Okná, nech už sú akékoľvek, si vyberáme tak jeden až dvakrát za život, preto si ich treba vybrať pozorne. Nie je to až taká sranda, ako sa môže zdať. Je XY parametrov, o ktoré by sme sa mohli oprieť, no ak si máte zapamätať aspoň jeden, mal by to byť parameter UV. Poďme hneď konkrétne. Toto je energetický štítok. Keď sa naň pozrieme bližšie, nájdeme tam aj parameter UV, čo v preklade znamená súčiniteľ prechodu tepla okna. Viem, znie to dosť odborne, ale táto hodnota vyjadruje jeho tepelno-izolačné vlastnosti. Veď čo iné by sme si od nášho okna mohli priať? Hlavne, nech poriadne izoluje a drží teplo. No nie? Pre zvedavých ešte doplním, že tento index sa udáva vo wattoch metra štvorcového Kelvina a vyjadruje, koľko tepla unikne cez 1 meter štvorcový plochy okna pri zmene teploty o 1 Kelvin. Tu by sme mali radi toto číslo čo najnižšie. Teda vy, pri výbere vášho okna. Aktuálne platná norma v Slovenskej republike požaduje hodnotu UV na úrovni 0,85 a toto naše UV má úroveň 0,64 W metra štvorcového Kelvina.